Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, na ktorom vám ukážem cviky pre krčnú chrbticu. Takže sadneme si a začneme. Ruku dáme na opačný spánok, nadýchneme sa a pri výdychu čo najviac ukloníme. Dávame pozor, aby rameno nešlo hore. Ak sa nám zdvíha, chytíme sa stoličky alebo si dáme ruku dozadu. A zase ideme nádych, ako by sme hlavou tlačili do ruky, chvíľku podržíme a s výdychom ukláňame hlavu viacej. Môžeme použiť aj pohyb očí. Pri nádychu pozrieme hore, pri nádychu do opačného rohu dole. Každý cvik budeme opakovať 3 až 5 krát. Ideme na druhú stranu. Teraz si prepletieme prsty, opreme o čelo a ideme hlavou pár sekúnd tlačíme do rúk, 3 až 5 sekúnd tlačíme a uvoľníme. A zase zatlačíme, chvíľu držíme a uvoľníme. Zatlačíme. Ruky stále sú prepletené, dáme si ich za hlavu a zasedíme hlavu, jemne zatlačíme na pár sekúnd do rúk a uvoľníme. A zatlačíme a uvoľníme. Ruky necháme za hlavou a budeme si priťahovať bradu čo najviac k hrudníku. Teraz bradu pritiahneme čo najviac k hrudníku a ideme do jednej strany, do druhej. Rovno a zase pôjdeme do jednej strany, do druhej. Teraz zase pôjdeme do strany, ale keď sme najviac už na boku, ako sa dá, tak ako by sme kývli na nejakého známeho. Do boku a kývnuť. Na druhú stranu a kývnuť. Tam ide o ten iba maličký pohyb v zadných hlavových klbíkoch, nie je to nejaký veľký rozsah pohybu. Teraz ideme bradou, akoby zásuvku otvárať dozadu, dopredu.
na ramienka, ramena vytiahneme čo najviac k ušiam a uvoľníme. Hore nádych, chvíľku podržíme a výdych dole. Okrúžime do najväčšieho rozsahu sa dá. Na druhú stranu. Takže teraz sa postavíme. Jednu ruku si pokrčíme v lakti, druhou pritiahneme lakeť čo najviac do stredu a ukláňame hlavu do strany. Zase pri výdychu pritiahneme viacej do strany. Teraz si zoberieme polkilové alebo kilové činky do rúk a zase ideme ramena čo najviac k ušiam a pri výdychu spustiť. A zase krúžiť. Na druhú stranu. Teraz v jednej ruke držíme činku a ukláňame do druhej strany. Zase pri výdychu viacej natiahnuť, koľko nám to pustí. A ideme nádych. A s výdychom priťahujeme bradu k hrudi. Ramena sú spustené. Teraz si láhneme na kraj postele alebo masážneho stola alebo na podložke a podložíme si krk buď rollerom alebo hranolom a krk dáme do hlavu do extenzie a iba dýchame. To bolo na dnes všetko. Ďakujem vám za každé zhliadnutie, like a odber a teším sa na vás pri ďalšom videu. Pa, pa!